Fullscreen nie. Na čo vám bude fullscreen? Na čo vám bude fullscreen? Povedzte mi, na čo sa budete takto na mňa pozerať, keď ja s ním budem telefonovať. Vy asi chcete, jak to budem opisovať, nie? Asi je lepšie, keď budete vidieť, že opisujem mu plod, nie? To je jasné, že lepšie. Ticho. Takže budem sa ho pýtať proste, že no pánko, a mám mať takýto hlas? Pánko, zdravím vás, predám Kawasaki, je to ešte aktuálne? To v rok výroby 1996? No, najazdenie, a povedzte mi niečo o ním, akom je to stave? To sa začne vyprávať. On sa volá... Toto nejdeš s ním volať! Toto s ním nemôže ísť volať, však... S takým menom sa dá žiť? Ja skapem. Tak ja sa budem volať Jozef Urbán. Jozef Urbán proste. Zdravím vás, tu je Jozef Urbán. To Kawasaki je ešte aktuálne, na jazdení 60 000 km. Veľa doplnka, povedzte mi niečo o tej motorke, olej tam netečie alebo tak? Koleso je pohodičke, áno, je pohodičke koleso. A predné aj zadné. Dobre, počkaj, ja sa budem volať na cigána, ja sa budem volať Lakatoš. Ja sa budem volať Diego... Ja ti neviem, že sa volám Diego Lakatoš, ak ja sa to začnem smiať ako... Počkaj, ja sa budem sa volať Lakatoš, ale budem sa volať... Cigánske meno, aké je? Však Dizidor, no však Dizidor, ale ja už mu poviem už len Gejza alebo Dizidor a už sa začnem smiať, chápeš? Nemôžem mu povedať, že Dizidor, ani Gejza, lebo ja sa začnem smiať. Dáme tam, že sa volám Jozef Lakatoš. Budem proste Jožko, hej? Budem Jožko. Jozef Lakatoš, no. Zdravím, tu je počúvaj, ja mu poviem Lakatoš, ja sa nepredstavujem menom, ja sa predstavujem prezviskom. Predstavím sa, že som Lakatoš, okej. Ale budem takýto hlas budem mať, že. Zdravím, pánko, no, takýto cigánsky. Ticho, už to idem na to. Ticho, držte hu. Ticho, neukajte tu. No a začnem vyprávať, že proste bezproblémová motorka, no a chcem to vidieť a dám túto fotku. No a na tej prvej fotke, ale pánko, by som chcel ako vedieť, tie latky, vidíte ten plot? Ja vám teraz stavám chalupu synovi a on tam má takéto podobné latky a chcel by som ako, tie latky, že či by ste mi ich nepredali, ja som ich všade zaháňal a oni ich nemajú. Ježiš vás, kapem, ja sa začnem smiať, ale ešte sa napijem, držte hubu. Nie, prestane, čo ste normálni, ticho. Obľúbujem pri telefóne Lakatoš, jasné. Nie, Michal Adamík, nie. To nepripadá do úvahy. Volám. Reproduktor. Dobrý deň, tu Lakatoš pri telefóne. Volám na ten inzerát, predám Kawasaki VM1500, je to ešte aktuálne? Áno, je. Áno, je to ešte aktuálne. Prosím vás, a v jakom je to stave? Veľmi dobrom. Po veľmi dobrom stave je to? Tu píšete, že platná STK? Áno. Áno. A pri nejakej dohode, akože keď prídem na obhliadku, tak je možná dohoda? Pri obhliadke, hej. Áno. A za koľko to tu dávate? Tú cenu tu nevidím. 3500 je tam. 3000, aha, tu je dole, ja som si nevšimol, aha. Tak hovoríte, že je to v poriadku, áno? Áno. No ale, pánko, ja by som aj tak, tá motorka je ako krásna, ale ja by som aj tak mal záujem o tie latky, ten plot, viete, lebo môj syn stáva chalupu teraz a ja neviem nikde zohnať len také latky na plot, proste ja by som potreboval by som ten plot, to sa nedá kúpiť k tomu k tej motorke? Nie, to nie. To fakt nie, pánko! Ale, pánko! To sa mi zložil! Pánko! No pánko, on mi zložil! Ježiš, že schodil! Že dovidenia! Netečú slzy, chlapci, že dovidenia! Je toto možné?
presne vieš, čo sa tam stalo? Si predstavte, že on obedoval doma, vieš, obedoval doma a on normálne už bol rád, že mu niekto má o motorku, rozumieš? On mal strašne dobrú náladu, vieš. On mal dobrú náladu, sedel so ženou, s rodinkou pekne, proste pri obede jedol, pozeral televízor a zrazu len telefón, tak už som sa začal informovať o to nie, že platná STK všetko, že už by som sa chcel aj dohadovať o cene, takže už mu asi bolo jasné, že by som sa mohol aj prísť na to pozrieť. A zrazu mu tam Gáčo povie, že proste on chce latky k tej motorke, že si instaloval chalupu a že nikde také latky nemôže zohnať. Jak sa musel tváriť? Mňa by vystrelal. Ježišmária. Obedoval o 6. večer, jasne, že obedoval, prišiel, a ja som teraz obedoval. Ja som pred chvíľkou prišiel,